Raz. Čus ľudia, dneska vás vítam u nového videa, ideme si zahrať Fortnite Battle Royale. Nehral som to asi ani týždeň a ani som sa nerozcvičoval a idem si to skúsiť zahrať len tak. Hej, inakšie by the way, nepozeral som si shop dneska, tak aby ste vedeli, prečo to tu pozerám. Dneska to budú možno jedna, dve hry, asi tak dve hry budú dneska iba. Ak ste nevideli môj kanál, tak moje meno na kanále je Misko9574. Po anglicky my name is on YouTube channel is Misko9574. Takže budem rád, keď mi dáte like, odber, koment, mne to jedno, dávajte lajky, odbery aj komentáre. Budem veľmi rád. To čo je za opečko, to čo ideme sa tam pozrieť? Tam bude nejaká asi príbehovka. Ale nie som si istý. Ten portál tam svieti. Čo bral o ňom Alkanovi, že by sme sa mali do neho portnúť. Sledujte určite Miska9574, je to dobrý youtuber. Ak chcete, choďte aj na Alkanov kanál, je to dobrý youtuber. Kvôli nemu som sa inšpiroval, lebo kvôli tomu som začal točiť Fortnite a také hry. A tam je isto aj ten portál. Áno. A neviete, kto to je, tak to je môj editor na dneska. Nie, že editor, ale trocha točím. Kameraman, takže ako keby môj kameraman. Na dneska, na zajtra už nie asi. Zajtra prídem určite točiť. Chcem pomôcť s Miškovým kanálom. To sú tu traja tipsy, ne, ja neviem žiadne veci to. Tak ja som mŕtvý asi. No, je to prvá hra, určite je to, keď nemáš matro. Utekám. Máš už trošku. Nemám šancu. Nemám zbranie, utekám po zbranie, bro. Dobre, kámo. Aha, už tu vidím čestky aj vecičky. Takže berem toto. Určite vám odporúčam si pridať Miska, kým sa to ešte možno bude dať. Čo je toto za zbraň? Som toho nevidel. To je taká shotgun, že keď vystrieš, tak to urobí také ako, no, vyskúšaj si to sám. Otešujem to za chvíľu na typko, ktorý nevedia hrať. Ono sa tak buchne a dáva to veľký damage. Snajperka, lebo tam Dá sa podať, hej. Tak snajpa, neviem, či to úplne čisto bude. Bojím bude. si, že mi tipsy zase neutekli. To nedúfajme, no. Na 1000 matra, alebo máš 60 matra. Potrebujem zabiť typko, aby som mal matro, vieš? Aha, dobre. Pre mňa opravdu môžeš liesť po streche. Vidíš, ešte choď k tému typkovi a vidíš, tu máš kryštály. Choď tam k tej maske a koľko nám ešte chýba, ktoré svietia, tak ešte nám chýbajú 3. Takže za tak... To sa ísť do toho portálu nie? Nedá, To ani... bola pre mňa nejaká veľká... To bola pre mňa nejaký live event. Áno, bude to live event a neviem, kedy vychádza, ty vieš? Takže asi v útorok, večer o polnoci, dačo také. Inakšie, nová sezóna by mala byť v stredu, v stredu by mala byť nová sezóna. Nie tento víkend, akože piatok. Od týči, streda. Ja vám to zvýšim, dáme na jednotku, dobre. No kde sú lípky? Točím ti 2 videá, akože. Kde sú typci? Tu je typek, kde je, dostane riadne. Počkaj, ja si ďaleko.
Dobre, neboj sa. Ne. Pozor, On má katanu do ruky. Ako mám zabiť, keď má katanu? nevadí, to bol prvý pokus, my sme nehrali týždeň.